Nikto tam nevie, čo robiť a ako im čeliť. Nemôžem sa len tak prechádzať po jaskyni s vedomím, že mi tam dole kantria ľudí. Pre nich si mŕtvy, Bohdan. A to je problém? Nepoznáš naše zvyky. Ach, ty vaše zvyky. Je mŕtvy menej než 40 dní. Keby sa tam objavil, považovali by ho za prízrak. Mysleli by si, že jeho duch zúri, lebo nevie nájsť cestu do záhrobia. A že sa im prišiel pomstiť. Trochu strachu ešte nikomu neublížilo. Nerozumieš. Vydesili by sa, chytili ho a zakopali, prebodnutého kolom. Tak ako sa to robí s upírmi a neživými. Už viem, ako to urobíme. Žiadny zúrivý duch. K ľuďom budeš vystierať ruky ako na pomoc. Sokol okolo teba spraví svetlo. Sokol. Pripravený. Choď. Žiadny duch. Pozrite. Je to normálny chlap. Bohovia nám ho vrátili. Stal z mŕtvych. Viete prečo? Posielajú ho, lebo len on vás zachráni. Iba s jeho pomocou sa zachránite pred avarmi. Poďte. Poďte, vstaňte. Nebojte sa. Nebojte sa, poďte. Dotknite sa ho. Poďte, nebojte sa. Pozrite. Je horúci, ako každý normálny živý chlap. Keby bol duch, moja ruka cez neho prejde, nie? Vrátil sa. Aj so svojou ženou. Všetci poznáte dráhu. Keby bol duch, už by ju zabil. A pozrite. Môj muž sa mi vrátil. Ľudia, stal sa zázrak. Morena nám vrátila nášho Bohdana. Bohdan. Stanko. Dotkni sa ma. Vrátil som sa. Bohdan.
To s tým zmrtvých staním, to ti ako napadlo? Vy máte Morenu, Svaroga. A u nás je za syn Boží, ktorý vstal z mŕtvych. Vstal z mŕtvych. A vraj, my sme čudní. Nevideli ste Čarada? Čarada, nie? Nevideli ste Čarada? Čarada.